Adam, gratulácia k víťaznej generálke na majstrovstve sveta. Diametrálne odlišný prístup, možno v porovnaní s tým prvým zápasom. Ako si videl ty ten rozdiel v oboch zápasoch proti Dánsku? Áno, určite to bol rozdiel, tak ako aj ten minulý týždeň s Lotyšmi sa nám strieda svadba a pohreb, takže tak, no. Čím si to možno vysvetľuješ, že z tých dvoj zápasov jeden je slabší, druhý je potom lepší? Neviem, myslím si, že treba od začiatku byť pripravený a vziať si to momentum na svoju stranu a vlastne od začiatku do konca, aby sme držali to svoje tempo, tú svoju hru, lebo ako náhle som si všimol, že sa nám stanú nejaké komplikácie, tak potom hráme horšie hokej. Ale bola to príprava, takže sú to také lekcie možno dôležité aj z toho hľadiska, že prišli v príprave, že viete, že si na to treba dať pozor, možno na to mentálne nastavenie? Určite pre nás veľmi dôležitá je táto výhra, táto posledná proti Dánom, s tým, že ideme na víťaznej vlne na majstrovstve sveta a hoci v tej príprave sa striedali dobré výkony s horšími, tak určite sme sa naučili veľa lekcií a môžeme to zužitkovať na majstrovstvách. Adam, ten tým je samozrejme mladší, možno menej trošku skúsenejší smerom k majstrovstvám sveta. Rozhodovať bude určite ten tímový duch. Akú ty silu vidíš v tom kolektíve, ktorú tu tvoríte? Ja si myslím, že máme dobrý kolektív, treba držať spolu, byť silný vnútri v šatni, pretože nemáme tu superhviezdy, ale myslím si, že treba hrať cez ten tímový výkon a tímovú hru a myslím si, že tu máme na to vhodných hráčov. Dáni budú superom aj na majstrovstvá sveta, ukázali tvrdý fyzický hokej, tak ako ho budú hrať Nóri, tak ako ho budú hrať Taliani a Slovinci, čo sú teda vlastne prví štyria naši superi na majstrovstvá sveta a superi, ktorých potrebujeme zdolať, takže trošku ste si v tom dnešnom zápase ukázali recept ako na týchto superov? Áno, pre nás mentálna sprúha, že sa nám to podarilo s tým, že sa s nimi uvidíme aj na majstrovstvách sveta, ale určite nečakáme nič ľahké, ani žiaden zápas na tých majstrovstvách nebude ľahký a treba sa sústrediť krok po kroku na ten najbližší z normy.